Ľudia, čaute, vítam vás tu nového videa zo hry Brawl Stars a dneska budeme pušovať, už som trošku popušoval, bez vás. Mou je brawler, veľmi OP a budeme za ňu hrať tria. Tria sú podľa mňa najlepšie na Mou. A máme vlastne len na Power 9. Máme ako druhú akože Most Trophy Brawlera a potom je Edgar, naša klasika. Dobre, ideme hrať. Jak sa hovorí s tom SpongeBobovi, a few mama's likes it. A ne, cringe. Dobre, ideme na to. Ináč trošku sorry za toto, lebo teda tohoto Byrona, pardon. A little bit. Dobre. Všetci, kto ste zo Slovenska, kto ste z Česka, tak SK, teda CZ. Dobre? You want some? A pomôžete mi s tým v mojej spoluhre. Ak doma radšej kto má rád Mou, tak nech dá like. A kto má radšej Franka, One pound your shovel, two pound your pear. Ideme na to. Akože už je na to dosť malá zóna, tak no, ešte je dosť veľká. Ale... Kde sú tu 3? Dobre, už mám tu. 2 týmy, Dodge and destroy. Pome. Budeme to urobiť. Budeme sa urobiť v legendách, lebo to bude asi najlepšie. Len tí ľudia nech dávajú play, alebo na... Dobre, skúsim ju tú Mou dať vyššie než Shelly. No, ale viem, či sa mi to podarí, lebo Shelly mám na 763 trofí a túto som 700. Ideme na to, máme tu... Sanitation rocks the nation. Takého mini oblitu. Ideme na to. You want some? Trošku mi to seká. Dosť mi to seká. Ale zabil. Dobre, teraz som na chvíľku dead. Ešte, že vymyslíte 3 a tie sú dobré, že? I know all your secrets. Ty koko, 16 powerovi, teraz ja sa ho bojím. Dig, dodge and destroy. Sa ho bojím. Digging deep.
Fúha. Druhý. To je dobré, to je dobré. Na 733 trofí. Možno predbehne, možno nie. Neviem. Ideme na to. A few moments later. Asi Let's dig up some trouble. Dobre, ideme na to. Kúkavate ako destra, keď áno, tak dajte napíšte do komentárov A, keď kúkavate doda, dobre, že sú aj 4 týmy. Pozor. Sanitation rocks the nation. Rat-a-tat-tat. Musíme dať na tej 25 týr. Musíme, ľudia, musíme. Dovtedy, keď ju nedám do 25 týr, tak neukončím video. Dúfam, dávajte veľa lajkov. Veľa. Tak som potom si... No, tak. Ideme. Dig, dodge, and destroy. Back on the grind. To mi to hodne. Rat-a-tat-tat. Napríklad neviem ani čo. Prečo sa mi to tak sekalo? Dobre. Menej potom budem hovoriť, lebo sa musím sústrediť na to. Dig, dodge, and destroy. Idem skontrolovať. Možno pridám nejakého kamoša. Asi ne. Dobre. Dobre. Potom, keby ste chceli push niekoho z mojich brawlerov, teraz ich vám prejdem. Takto. Tak povedzte, napíšte meno, ja si to rád prečítam v komentároch a na ďalšie video môžem urobiť tak, že push na nejakého brawlera. Prechádzam vám do brawlerov. Môže byť hociaký, dobre? Tak potom. Tak. Let's go get him. Hodnoťte toto, že či mám dobre. Lebo ja by som chcel ešte toto, ten 3. level, lebo ja teraz hrám tu Mou a ona to má. Tak preto môžeme ísť na to asi môžeme. Počkaj, ešte tu niekto píše do klubu niečo. Tí, čo chcete free cash, tak choďte na YouTube na video od Jakuba Dash. To už mám. Dobre, tak
môžeme ísť hrať, ale ja to asi za chvíľku aj vypnem, lebo hodne mi to seká. Ale musíme dať ten 25 týr, ľudia. 25 týr! Píšte do komentárov 25 týr alebo 25 rang, jak to vy nazývate. Musíme to dať. Všetko píšte do komentárov. Dobre, teraz sa budem chvíľu sústrediť, teraz budem chvíľu ticho. Dobre, tak. Wow, dude! Ježiš, no to toto I know all your secrets! mám ultinu aspoň. Ja neviem, čo robí táto gadžeta, tak vy napíšte do komentárov, čo robí. Ja fakt neviem, fakt neviem. I will have you, mate! Dig, dodge, and destroy! Ultina respawnuje. Dobre, idem skúsiť One do page of shovel, two page of pear. Dobre. Tak zase budem ticho. Tak vidíme sa. Fire and brawl, I'll bury you all! Rock and roll, I feel like a grand rat! Jo, ľudia som tu. Oh no, you did! Človekovo vidíte. Zase ticho. Čau. You want some? You having a laugh? I need a cuppa. To už musíte dať Frank, toto nerobí. No tak ale počkaj, on má... Paráda. Vyzerá to tak. Dáme ten 25 týr, ľudia. Dneska to musíme dať ten 25 týr, musíme proste. Tak. Every day I'm shoveling. A little bit, a little bit up. No. I will have to find you! Where are you? I got flushed out! No to nevadí. Ideme ďalej. Poď, Onska, ty kokos. Dobre to urobil. No, fúha, poď. Jo. Dobre to uhral. Bum. Dajte ho už. Back on the grind. Jo. Perfekto vyhráte. I'm so gonna win everything. You want some? One pound your shovel, two pound your pear. Som ho nabejtil. Teraz
asi prehrať. Alebo áno. Rock-a-roller! Значит, no, Edgar. Scoop! Do chápe. Do jedince a pôjdem potom do Smradovi. Lobby. Dig, dodge, and destroy! Obo jedno. No. Takže tak, ideme na dve. 24, poď už, poď. Toto bude dlhé videjko. I know all your secrets! Napáme. Back on the grind. You didn't feel like a grand rat! No, ale to bude som dosť. Čo? To jak urobil? No nevadí. Have it! Back on the grind. Teraz to musíme dať. Musíme. Poď, daj ho však. Nie, to má takú dlhú na nič. Prečo? To musíme zase prehrať. To zabí, no, teraz. Áno, dobre to urobil, nakoniec. No, teraz zabije ten doľky, ja toto nechápem. Prečo neodskočil? Dig, dodge, and destroy! Toto bude na dlho videjko. Ľudia, ja už to nezvládam. Vidíme sa u ďalšieho videjka. Tak, zdar.